Jozef Bereš starší a Jan Slovák chýbajú. Máme tu Martina Kočiho s Jelikom Ferencom a Tomáša Ondreja. Keď príde starý Bereš, neododávam sa. Tak rýchlo do nebrane peniel. Prepada proste, že neododali. Markovič, kde si? Nedám mu cenu, tebe dám. Nie tak malú. Vlastne táto trojica sa stala jasným významným zdrojom strán. Chceme poďakovať posádkam za účasť, takisto organizátori za to, že pripravili druhé kolo a veríme, že v treťom kole sa rozhodne všetko a poznáme nových účastov. Ako šúka v Brusne sa bude vyhlasovať.